Ja ďakujem veľmi pekne. Príjemné doobedie prajem všetkým v sále a ďakujem za úvod. 15 rokov slávim. Parafrázujeme tu samozrejme najslávnejší výrok najslávnejšieho Slováka Andyho Warhola. Nebudem tu hovoriť, ako sa sporia minimálne 3 krajiny a 4 národy, že kam patrí Andy Warhol. Samozrejme patrí do 5. krajiny a to je Spojené štáty. O úspechu, ktorý najčastejšie býva spájaný so slávou, sa tu asi hovorilo tiež, takisto ako o sláve. Obvykle úspech je spájaný so slávou a naopak sláva býva spájaná s úspechom. Keď sa opýtame na to, že ktorý človek je slávny alebo aká značka je slávna, tak obvykle prvé odpovede sú, že široko známe, akceptované, rešpektované a podobne. To znamená, že je to podobné ako keď nejaká značka baží po komerčnom úspechu. To znamená, dá sa tento pojmový aparát používať aj na značky, ktoré sa snažia posilňovať svoju silu. Takže aj ja som ochotný akceptovať tento pojmový aparát. Samozrejme, ten sa rokmi vyvíja. Najnovšie buzzwords sú evidence-based marketing a Ehrenberg Bass Institute, System One, Mark Ritson, Byron Sharp, Jenny Romaniuk a podobne. Za tých 30 rokov, alebo viac ako 30 rokov, ktoré ja trávim v tomto biznise, som zistil, že v podstate, keď tomu rozumiete, tak to viete poprvé dať do tenkej knižky. Preto som si kúpil túto pred chvíľou, lebo spĺňa základnú podmienku. Keď niekto vie, čo chce povedať, rozumie tomu, vie to povedať krátko, výstižne, to znamená koncizne. Ale rovnako to nájdete v knižkách, či je to od Lorda Borna spred 30 rokov Brand Equity Management, alebo je to práve How Brand Grows od Byrona Sharpa a Jenny Romaniuk a podobne. Dobre je ich poznať. Samozrejme, kto má intuíciu a dokáže sa učiť, dokáže to dobre aplikovať, pokiaľ chce budovať nejaké značky a chce byť architektom značiek aj bez týchto knižiek. Čo by som povedal? Ja vám predstavím marketingovo-komunikačný koncept KOB jednoty, ktorý my voláme Bača Honelník. Prvá prednáška, ktorá tu zaznela, mi trošku namydlila schody, ale bolo to veľmi užitočné pre nás, lebo Vox Populi sme videli práve v tých prezentáciách, kde jedna z najznámejších alebo najslávnejších značiek na Slovensku je Lidl. Hemží sa ten rebríček tých top 10 česko-nemeckými značkami. Neviem, či je to dobrá sociologická vzorka z Slovenska a spotrebiteľa na Slovensku, ale ja si myslím, že je to do vysokej miery aj odrazom tretej dostupnosti, ktorá tu dnes nebola spomínaná. Spomínali sa viackrát a opakovalo sa to: mentálna, fyzická dostupnosť, distribúcia, logistika. Na tej distribúcii napríklad Horálky je zaujímavé to, že ona každou svojou kusovou dostupnosťou na obchode komunikuje svojim obalom. To je pri rýchloobrátkových spotrebných tovaroch je najsilnejší komunikačný kanál práve dostupnosť a vizibilita, vizuálny merchandising na pulte, samozrejme. To, čo my robíme s KOB jednotou a s týmto komunikačným konceptom Bača Honelník je, že ponúkame spotrebiteľovi. Samozrejme, to zrkadlo, ktoré nám nastavil prieskum od Tumius, hovorí, že ten Lidl je omnoho úspešnejší v tomto, ale tá ekonomická dostupnosť je takisto veľmi, veľmi dôležitá, okrem mentálnej a fyzickej dostupnosti. Čo je tento náš koncept? Z formálneho hľadiska je to najdlhšie fungujúci neprerušený sitcom, ktorý vysielajú slovenské televízie, prípadne ďalšie aj internetové portály. Už funguje viac ako 16 rokov a to je prvá formálna podobnosť so slávou, lebo veľmi často sú niektoré celebrity slávne nie vďaka tomu, že dosiahli športové alebo vedecké úspechy, alebo sú herci, ale stačí, že sú médiá dostatočne saturované ich tvárami
a tak sa stávajú slávnymi, populárnymi. Takže formát bol zvolený zámerne práve preto, aby mal šancu vrývať sa čo najviac do pamäti ľudí. Ja vám na ukážku jeden diel predvediem, aby ste vedeli, o čom hovoríme. Ste v poriadku? A ty si kto? Pyrohy? No píš si. Tak čo? Už viete, kto som? Ty si moja mama. Slovenské špeciality mamičkine dobroty chutia naozaj ako od mamičky. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny na každý deň. Zaujímalo nás, či sú nejaké dlhšie životaschopné, neprerušené reklamné koncepty, nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Pýtali sme sa v Guinnessovej knihe rekordov. Žiaľ, sklamali nás, povedali nám, že minimálne zo pár je dlhšie fungujúcich a uviedli nám 2 príklady. Ja vám najviac argumentovali Georgeom Clooneym, čo ale pre nás nie je zlá spoločnosť, nie len preto, že je to slávny, globálne slávny herec, ale aj preto, že George Clooney pre Nespresso je mimoriadne efektívna kampaň, inak by to napríklad DeLonghi nekopírovalo s Bradom Pittom. A to je zase veľmi ďalší slávna osoba, ktorá pomáha tej značke odovzdávať jej ten lesk. Kto je to Coop Jednota? Coop Jednota aj v tejto chvíli je na nejakom 3., 4. mieste medzi maloobchodnými reťazcami na Slovensku. Ja neviem, je tu niekto, kto nepozná Coop Jednotu a ten koncept Bača Honelník? Nech zdvihne ruku. To som rád, lebo toto je jedna z základných podmienok známosti ako prekurzora slávy. A to je masový zásah, všeobecná známosť. Čo je to za reťazec? Má najviac obchodných bodov, to je najbližšie ku spotrebiteľovi. Predáva najviac slovenských výrobkov. Pokladnicami prejde viac ako 70% obratu, takže je to predaj lokálnych slovenských potravín. Je to tradičný reťazec, vychádza zo 150-ročnej tradície spotrebného družstevníctva, ktoré bolo založené ešte Štúrovcami ako svojpomocné potravné spolky. Toto všetko by ale nestačilo, keby tá komunikácia nebola veľmi konzistentná. To znamená, Bača Honelník neznamená len jednu reklamu za tých 16 rokov, ktorá by bola úspešná, efektívna podľa toho, ako ju v spätnej väzbe meriame. Ale tu napríklad vám chcem ukázať takzvanú viditeľnosť komunikácie reťazcov. Tá vrchná krivka patrí Coop Jednote. Je to od roku 2011 až do roku 2025. Viditeľnosť komunikácie je jednoduchý súčet spodných znalostí všetkých reklám v tom roku. Od týchto 5 značiek. My sme s týmto konceptom číslo 1 celý čas, odkedy on funguje, s výnimkou 1 roka, keď nás ten, ktorý je obvykle na 2. mieste, to je Lidl, predbehol v roku 2022, to bola tá ich Makarena. Čakali sme, čo sa stane ďalšie roky, padli dole. To znamená, že nestačí vám jedna efektívna, dobrá reklama. Musíte každý deň potvrdzovať, že ste najlepší. Inak to nefunguje, inak nemôžete byť líder. A to platí v meeting roome, to platí v rodine, to platí hoci kde inde. Tí ostatní sú pod nami, samozrejme, že Kaufland zelený sa v 2014 zdvihol a približuje sa ku Lidl. Oni sa striedajú na 2., 3. mieste a potom pod nami a pod týmito nemeckými bratmi sú Tesco a Billa väčšinou. K čomu sme my dospeli v roku 2007? Ako sme videli pozicioning tejto značky? Chceli sme to založiť na niečom, čo bude tvoriť odlišnosť od konkurencie a bude súčasne rezonovať s tým, čo by bolo uveriteľné od tohto reťazca. Úplne prirodzene sme dospeli ku slovenskosti, lokálnosti, tradícii, blízkosti, domácim potravinám. A v 2007 sme do jedného zo spotov
vložili práve tento insight alebo tento positioning s tým, že vysielali sme naraz 3 rôzne televízne spoty. Už vtedy sme sa rozhodli, že musíme ísť stratégiou vyzývateľa na trhu a nie lídra na trhu, pretože sme očakávali, že aj anglická, aj nemecká konkurencia bude mať omnoho vyššie prostriedky na mediálne výdavky ako Coop Jednota a súčasne sme sa rozhodli, že pôjdeme cestou komunikácie vlastných značiek a nie niečoho iného a nie len niečoho prázdneho imidžového bez produktov, bez obsahu, ktorý bol hmatateľný. Ako vyzeral prvý spot, do ktorého sme vložili tento positioning, môžete vidieť tu. To bol 2007. Vítajte. No? Pane Báňo, domácí prinza. To se pozná, ty vole. Máte ešte? Ochutnajte slovenské špeciality Coop Jednota mamičkine dobroty. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Super bačavé. Ty vole. My sme aj bez evidence-based marketingu robili neustále ad tracking studies, vtedy sme to tak volali. Dnes je to priebežné sledovanie efektov komunikácie, ktoré mimochodom robíme s agentúrou Tumius, ktorá nám tak namýlila schody pri úvodnej prezentácii. Ako keby salesmanship prestal byť úplne dôležitý, lebo pokiaľ viem, tak sme väčší ich klient ako Lidl. Ale možno, že stačí ten showmanship, uvidíme pri najbližšom stretnutí. Čo sme dostali, keďže sme urobili tú tracking study? Dostali sme podľa toho, ako sme sledovali brand image indikátory v tej spätnej väzbe, samozrejme robili sa robustné kvalitatívne marketingové prieskumy, dostali sme to, čo sme tam chceli vložiť. Slovensko s lokálnou tradíciou, blízkosť, domáce potraviny. Dostali sme zo pár darčekov navyše, lebo keď sa snažíte, skúšate a testujete, sem tam máte aj šťastie. Som rád, že v úvode zaznelo šťastie od Richarda, pretože v biznise sa faktor šťastia hlboko a silno podceňuje. Ja si myslím, že potrebujete mať aj šťastie, keď sa oň pokúšate, tak sem tam ho aj dostanete. Dostali sme navyše remeselnú kvalitu, prírodu a zdravie. Podľa toho, ako sme vlastne oňuchávali to, že aký efekt sme dosiahli touto komunikáciou. Tým prichádzam ku prvému bodu z princípov, ako podľa nás sa dá budovať úspešná reklama. Správny insight a dobrá dramatizácia. Samozrejme, dôležité je, aby to bolo založené na uveriteľnosti, unikátnosti a atraktívnosti. Vtedy sme si ešte naivne mysleli, že slovenskosť môžu anglickí a najmä nemeckí konkurenti len ťažko okopírovať, alebo vôbec nie. No, prešlo 15 rokov a veľmi sme sa mýlili. Nie slovenskejšieho ako je Kaufland zrazu, nie slovenskejšieho ako je Lidl. Ja neviem, či je to uveriteľné, ale možno podľa toho ranného zrkadla áno. Máme sa čo zlepšovať. Ako sme ďalej rozvíjali tento koncept, ukážem vám vianočný spot z roku 2009. Nakúpte v Coop Jednote za 20 € a zahrajte si o 8 rodinných aut a ďalšie skvelé výhry. Coop Jednota, najlepšie domáce Vianoce. Klient bol spokojný, data nám ukazovali, že ideme správnym smerom, ale po tomto vianočnom spote sa nás pýtali u klienta, že nie je to smutné, že je niekto na Vianoce sám? My sme museli akceptovať túto pripomienku, že to je dosť blbé. A oni nám vtedy vravili, nemohli by sme tam niekoho pridať? Tak sme prišli s myšlienkou komickej dvojice, čo sa dokáže oprieť o obrovskú tradíciu takýchto dvojíc, či je to Laurel a Hardy, alebo Lasica a Satinský. A skúsili sme to a prvý spot s dvojicou Bača a Honelník prišiel na Veľkú noc roku 2010. Najväčšiu veľkonočnú výslužku vám dá Coop Jednota.
Nakúpte u nás za 15 eur a hrajte o skvelé výhry v celkovej hodnote viac ako 66 000 eur. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Pri meraní akýchkoľvek brandných indikátorov a takisto aj parametrov jednotlivých kampaní sa nám ukazovalo, že stále rastieme s týmito premennými a to znamená, že ideme správnym smerom, takže sme pokračovali. Doteraz to bolo viac ako 250 reklám, viac ako 2000 scenárov, množstvo hodín natáčania, 4 Dunčovia, ktorí vyzerajú ako jeden, keďže služobný vek takého cvičeného psa je veľmi, veľmi krátky. 2015 rok, napríklad Kolesománia. Zišlo by sa aj vám nové auto? Nakúpte u nás za 15 eur a vyhrajte v Kolesománii skvelé ceny na kolesách. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Okamžite to vyletelo ku viac ako 30 miliónom zliadnutí nielen na Slovensku a v Čechách, ale v celej Európe a na svete. Renault Nemecko chcel kúpiť tento spot na komunikáciu výmeny starého auta v celej dealerskej sieti v Nemecku, pretože posolstvo bolo univerzálne, jednoznačne univerzálne a toto len dokazuje, že vlastne takýmto sitcomom a správnym insightom a dobrou dramatizáciou splňame ďalší z atribútov slávy a to je virálnosť. Že sa o tom hovorí, že to ľudí priťahuje, že je to pre nich atraktívne. Prepáčte. Kvak, kvak. Robíme všetko preto, aby sme vám širokú ponuku ovocia a zeleniny vždy doručili čo najčerstvejšiu. Coop Jednota, najčerstvejšie domáce potraviny. Od začiatku sme sa snažili rozvíjať všetky dostupné kódy, či už vizuálne alebo audio kódy, ktoré sú k dispozícii, aby sme fixovali pamäťové stopy spojené s touto značkou. To znamená ľudovková úprava svetových hitov. V tej Kolesománii to bol hit Iggyho Popa, tu je to hit Mládka, Joužin z Bážin. Každý jeden spot sa snažíme, aby bol doprevádzaný nejakým slovenským, českým alebo svetovým hitom. Takisto neustále zostáva tam rovnaký selling line, snažíme sa o rovnaké zábery na začiatok, aby tam boli zábery prírody, toho, čo je spájané s čistotou, so zdravím, s fortielom domáckych potravín, urobených kvalitne sám pre seba. To znamená, prichádzam k druhému aspektu princípov na robenie úspešnej reklamy. To sú pozitívne emócie, ale potrebujete ich rozvíjať cez všetky tie kanály, ktorými človek vníma realitu okolo seba. No a humor. Humor je katalizátor aj zapamätania, aj rýchlosti rekognoskácie a pochopenia myšlienky, ktorú mu chcete dať. Humor je čistá radosť, humor je čistá kreativita, humor je sociálne lepidlo. Až 30 krát obľúbenejší sú vtipní ľudia v spoločnosti nejakej ako tí, ktorí nie sú vtipní. To isté treba aplikovať na akúkoľvek značku. Proste je to zdroj moci vo vzťahu. Ak moc je aspektom každého vzťahu, ako to definovali manželia Tofflerovci vo svojej prelomovej knižke Power Shift z roku 1990. A čo je značka? Je to len symbol vzťahu medzi výrobcom a spotrebiteľom. A aj tu je niekde moc.
medzi tými dvomi mantinelmi. A treba sa starať zo strany toho poskytovateľa služby alebo výrobcu, aby tú moc ťahal na svoju stranu čo najviac. A samozrejme dá sa to merať, či je to brand equity index, alebo brand image indicators, alebo čokoľvek iné, akokoľvek to nazveme, či pred 30 rokmi, alebo s Ehrenberg Bass inštitútom teraz ako evidence marketing. Je to úplne jedno. Pokiaľ tomu rozumiete, dá sa to robiť aj teraz a aj pred 30 rokmi. Samozrejme, humor pomáha virálnosti veľmi silno a to je jeden z predpokladov znalosti, známosti, slávy. Nakúpili sme všetko, čo sme mali? Nie, kúpili sme len to, čo sme už nemali. V Coop Jednote teraz kúpite toaletný papier Harmony Natural 4 rolky len za 79 centov a banány 1 kg len za 99 centov. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Týmto spotom som chcel demonštrovať, že takáto komunikačná platforma sa dá použiť nielen na imidžové spoty alebo spotrebiteľské súťaže, ale aj na banálne, kreatívcami nie veľmi obľúbené, napríklad keď treba odkomunikovať zľavu víkendovú alebo v nejakej letákovej akcii. Samozrejme táto hláška zľudovela, preto sme sa s ňou aj ďalej hrali. Nakúpili sme všetko, čo sme mali? Nie, kúpili sme len to, čo sme už nemali. V Coop Jednote teraz kúpite instantnú kávu Nescafe Classic len za 4,49 €, slovenské cestoviny RC za 69 centov a slovenské pivo Smedný mních za skvelú cenu 45 centov. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Keď Mark Ritson spopularizoval tento obrázok minulý rok vo svojom vystúpení v Cannes, tak my sme zistili, keď sme si to prekryli s tým, čo my robíme, že z tých 9 kódov značky, alebo môžete to volať distinctive assets, alebo môžete to volať fluent devices, akokoľvek, máme pokrytých 7. A to vo väčšine reklám, ak nie vo všetkých. Intuitívne pred 16 rokmi alebo 17. To je jedno, ako sa volá ten pojmový aparát. Dôležité je, aby ste speli k tomu, aby ste zosilňovali moc vo vzťahu medzi vašim klientom a jeho spotrebiteľmi. Ukážem vám výsledky vianočnej kampane roku 2024. Prečo neukážem rok 2025? Ukážem o chvíľu, ale 24 má lepšie výsledky. Onielník, aké prianie máš? Splním ti, čo len chceš, čo si zaželáš. Musím si to rozmyslieť. Premýšľaj, sústreď sa, čo by si tak chcel, aby ti ten darček aj bačo zavidel. Onielník, máš želanie? Ako ešte nemáš, ja mám strpenie. Dobre si rozmysli, čo na Vianoce chceš, aby si... Vianoc, chcem ticho. Tichado. Splňte si vianočné želania a vyhrajte úžasné ceny. Nakúpte u nás aspoň za 25 € a hrajte o rodinné autá a stovky nákupov. Coop Jednota, najkrajšie domáce Vianoce. Spontánna znalosť tohto reklamného spotu bola 9%. 9 nie je vysoké číslo, ale priemer na trhu sú 2%. Na celom trhu, skrz všetky kategórie. A pokiaľ vieme od našej prieskumnej agentúry, s ktorou veľmi radi spolupracujeme, nie, my sme presvedčili klienta Coop Jednota, aby sme začali spolupracovať s Tumius. Pokiaľ by sme zobrali efekty, výsledky tejto komunikačnej platformy, napríklad zo spontánnej znalosti reklám, tak by celý priemer trhu klesol na 1%. My pridávame 100% benchmarku. Spontánna znalosť nie je dosť. Pokiaľ to nespoja s vašou značkou, tak sa nemusíte hádať, koľko percent peňazí je vyhodených von oknom. Prieskum vám to presne povie, koľko je vyhodených von oknom. My vyhadzujeme s 98% správneho priradenia toho spotu ku značke iba 2% výdavkov na reklamu. Koho si vyberiem? Kaufland. 52% je správne priradenie ku značke. Pilsner Urquell za nimi 44%. Čiže oni presne vedia, že 48 respektíve 56% ideálnych 56% alebo 48% vyhodených von oknom, pokiaľ to nespoja s vašou značkou. Na čo? Bolo tých 98% našich náhoda? Neviem, ale v roku 2023 všetky merané mali 100% priradenie. V roku 2024
To bolo horšie, lebo Zelovoc mal 88%, skončili by sme druhý za tými ostatnými našimi spotmi. A samozrejme, bolo tu nejakých 97, 96, 92, 2025 väčšina 100%. Na tom treba tvrdo pracovať. A nového šéfa marketingu treba poslať, keď je unudený, do kina. A nie, že chce premalovávať logo, vývesný štít, meniť reklamu a potom príde druhý a zase. Prečo to robíme takto? My sme očakávali v tom 2007, že tá konkurencia bude mať omnoho viac prostriedkov finančných ako my. Tu je to krásne demonstrované. Toto je top 10 zadávateľov reklamy. Share of voice alebo share of spending. V 2004 žiaden maloobchodník s potravinami. T-Mobile prvý, Orange druhé, T-Com tretí, potom nejaký Procter & Gamble, Markíza a tak ďalej. Prvýkrát sa objavujú tu dvaja hráči z maloobchodného trhu s potravinami v roku 2014, Lidl na 3. mieste a Tesco na 8. V 2019 už ich tam bolo 5 z našej kategórie. Lidl prvý, Kaufland druhý, Tesco bolo 7, Coop jednota 10. Rok 2024, prvý 4A z našej kategórie, Coop jednota 4, Tesco 5, Alza ako e-tailer 7 maloobchodníkov. Samozrejme nie s potravinami, lebo Alza zatiaľ ešte tak veľa potravín nepredáva, ale keď nepríde rohlík, tak Alza rozšíri sortiment. Dalo sa to očakávať? Dalo. Preto sme išli tou stratégiou, ako ideme. Pretože už v roku 1990 to Tofflerovci popísali. Toto, čo sa bude diať v tej svojej knižke Power Shift. Ukazoval som vám spontánnu znalosť spotov ako súčet, čo voláme viditeľnosť alebo visibility reklamy za dlhšie obdobie od roku 2011 do roku 2025. Keď sa pozrieme detailnejšie po kvartáloch od roku 23 do 25, neustále sme na prvom mieste. Napriek tomu, že Lidl má o mnoho viac spotov, je to jednoduchý súčet tých spontánnych znalostí a má o mnoho viac peňazí do reklamy. Aj meranej, ale aj tej, čo nevieme zmerať. Napríklad internet sa veľmi ťažko mapuje, ale tam jeho výdavky sú možno ešte viacnásobne vyššie ako v tých trackovaných médiách. Preto my sa snažíme, vyvinuli sme túto metriku na posudzovanie efektivity našej roboty a tieto stĺpčeky znamenajú jednoduchý zlomok, kde proste dáte buď peniaze minuté na médiá podľa monitoringu mediálnych výdavkov, alebo GRPs zmonitorované a videli to spontánnou s tou visibilitou, to je súčtom spontánnych znalostí všetkých spotov za vyšetrované obdobie, či je to kvartál, alebo je to celý rok. My sme v tomto ukazovateli jednoznačne najlepší, konzistentne celý čas. Čím menší stĺpec, tým vyššia efektivita. Toto je rok 22, 23, 24, 25. Jednoznačne tu vedieme. Napriek tomu, kde tým žltým sú výdavky na reklamu, tie, ktoré sú trackovateľné korektne. Najvyššie výdavky má Lidl, napriek tomu, že pán Višinský ukazoval, že ako mu share of voice klesal. Jasné, že mu klesal, pretože Kaufland mu začal šlapať na päty. Takže podiel mu klesal, ale výdavky mu neustále stúpali. Prvýkrát, keď zastagnovali, bol rok 25 pri Lidli, inak vždy pridávali. Potom sa pridal mohutne k tomu Kaufland a viete, tá sláva, to je možno v niektorých ukazovateľoch, ktorí tu boli prezentované, najmä známosť. A tá je jednoznačne drivovaná znalosťou. Samotné tieto ukazovatele, ako je znalosť spontánna, podporená, prirodenie ku značke, to by nestačilo, pokiaľ by to vaše posolstvo a to, ako to komunikujete, nebolo dostatočne atraktívne. Nemôžete utírať svojho zákazníka. Toto je páčivosť jednotlivých spotov za veľmi dlhé obdobie. Žltá čiara je benchmark na trhu, to je 64%. Vidíte, že niekedy sme to atakovali z vrchu, že sme boli iba tesne nad priemerom trhu, ale inokedy sme skôr atakovali 90% v tomto atribúte. Podľa nás tieto výborné komunikačné efekty tejto platformy komunikačnej a týchto reklam nie sú drivované znalosťou.
Pretože toto je od roku 2018 do roku 2025 vývoj spontánnej znalosti 5 hlavných konkurentov v tom, čo sa týka malého obchodu s potravinami. Žltý na vrchu je Lidl, okolo 85%, potom sú Tesco a Kaufland od 80 do 85. My sme tak na 4. 5. mieste od tých 65 do 68, 58 až 60%. Čiže nemožno to prisudzovať nejakému darčeku ohľadom spontánnej alebo podporenej znalosti značky Coop Jednota. Pretože aj Lidl, aj Kaufland, aj Tesco majú vyššie znalosti a spontánnu znalosť majú o mnoho vyššiu ako my. Žiaľ. Chce to čas, aby ste toto vybudovali. Ale pán Ritson v Cannes hovoril o reprízach. Ľahko sa reprízuje Harrison Ford pre Glenmorangie. Mimochodom, Glenmorangie je pána Ritsona klient. My sme si to teda pozreli, že či čas alebo reprízy. Tu sú komunikačné efekty takých reklám, ktoré sme reprízovali. Väčšinou tie efekty boli nižšie pri repríze ako pri premiére. Samozrejme, keď máte nadčasový imidžový spot, môžete opakovať, ako Glenmorangie od Harrisona Forda od roku 2015 až doteraz. Alebo ako je prasiatko diviak pre Kofolu. A čím viac bude AI spotov, tým bude to prasiatko zaujímavejšie s tým svojím zrnom a s tým analogovým lúkom nedokonalým. Keď sme reprízovali toho kapra, tak spontánna znalosť v roku 25 bola iba 5% versus pri premiére 9%. Priradenie ku značke bolo iba o percento nižšie, ale tu sme porovnali, čo sa dalo porovnať. Ja neviem, zoberme si Telekom. Pri bublinách mali 71% priradenie ku značke správne. V roku 25 s vianočnou kampaňou vyhodili ideálnych 50% von oknom. Čiže CEO mohol použiť ani nie, že vtipný bonmot, ale ten starý fúzatý, neviem čo, že polovica nákladov na reklamu vyhodených von oknom, len nevieme ktorá. No vieme, ideálna. Pri Lidli, zaujímavé, v roku 24 mali pri vianočnej kampani priradenie 38%, v roku 25 7%. Ja mám pocit, že Lidl ide stratégiou, ktorá mu vychádza. To znamená, robím všetko a dám tam najviac peňazí. Niekedy to znamená plytvanie, ale zrkadlo spotrebiteľa slovenského ukázalo, že mu to funguje. Čiže za nás je odpoveď, áno, čas je dôležitý, ale hlavne, ak máte dobrý koncept, treba v ňom pokračovať, kým vám spätná väzba ukazuje, že je efektívny. Čo funguje podľa nás? Ľudský rozmer, príbehy, netlačte na pílu, najskôr zabaviť, potom predať. A dobré príbehy vyžadujú čas. Čo je pre nás ešte veľmi, veľmi dôležité, je spoliehať sa na data a podľa toho posudzovať. Nie na základe dojmov, alebo toho, že či je niekto nový a má veľa testosterónu a adrenalínu a chce všetko meniť, alebo nie. Druhé, naša skúsenosť hovorí, netestujte kvalitatívnymi metódami žiadne kreatívne idei. My sme zatiaľ pri takomto postupe dostali pri najlepšom priemerné výsledky, väčšinou podpriemerné. Zoberte si dynamiku rozhodovania sa v skupine. Funguje tam masový efekt, funguje tam to, že kriklúň má, celý dav príjme názor kriklúňa a ešte ak opomeniem toto, tak stačí, že 10 ľudí, ak sa má zhodnúť na niečom jednom, tak to bude asi kompromis. Tak na tomto chcete založiť nejakú prelomovú komunikáciu? Zatiaľ nikdy sme neurobili dobrú reklamu, ak bola požiadavka klienta pritestovať kreatívne návrhy. Ale to je len naša skúsenosť. A konzistentnosť je mimoriadne dôležitá. Napríklad, nemente prieskumnú agentúru. To myslím úplne vážne. Pretože aj keby ste sa neviem ako postarali o to, aby metodika bola rovnaká, aj tak sa tam vlúdia nejaké blbosti. A vy potrebujete porovnávať porovnateľné. Nie, že hokus pokus a krížom krážom. A samozrejme musíte si vybrať takú prieskumnú agentúru, ktorá sa nebude snažiť eliminovať zlé správy pre klienta. Na čo vám je také zrkadlo? Však odrežite si nos pri holení v takom zrkadle.
Teória knihy. Ako som už spomenul, názov teórie sa môže meniť. Ja pozorujem, či je to tenučká knižka od Paula Feldvicka, alebo tenučká knižka od Byrona Sharpa a podobne, že je to v podstate stále to isté a viac menej tom pozorujem to, čo popísal Kahneman vo svojej knižke Thinking Fast and Slow. Nie je čudo, že to je jediný neekonóm, ktorý dostal Nobelovú cenu za ekonómiu. On bol totižto behaviorálny psychológ. Iné tenké knižky, ktoré má zmysel čítať, sú, aby som spomenul aj Richarda, napríklad kniha o ceste a cnosti od Lao Tzu. Tam sa dozviete aj o tom, čo je Wu Wei. Je to princíp nečinení po česky, alebo tomu, že neprotiviť sa prirodzenému toku chodu vecí. Je to tak, Richard? To, čo je dôležité povedať o taoistov, keď sme už pri nich, tak Zhuangzi, jeden významný taoista, hovoril, že kreativita je mierou vnútornej sily každej entity. A to je jedno, či je to človek, alebo je to firma, alebo je to krajina. A proste to je zaujímavé na človeku, alebo na značke, alebo na firme. To je zdrojom vnútornej sily, ktorá môže pritiahnuť moc v tom vzťahu. A to je jedno, či to je vzťah s lekárom, alebo je to vzťah so spotrebiteľmi. Nepotrebujete knižky. Napríklad, keď idete savadom, nepotrebujete feng shui. Toto je feng shui. Veľmi často sa to používa. Človek si kúpi takú knižku, volá to feng shui a snaží sa aplikovať tie princípy. Moja skúsenosť hovorí, že stačí vám skúsený, citlivý dosť architekt a skúsený alebo dostatočne senzitívny investor. A urobíte to isté, ako keby ste chceli aplikovať všetky tieto princípy feng shui, pretože to je len o tom, ako máte vytvoriť pre seba čo najprirodzenejšie prostredie. To isté je s architektúrou stavania značky. Dôležitá je najmä uveriteľnosť. Zoberte si Brúdok. Punkové DNA. Až dovtedy, kým neprišiel private equity fond, že kúpi podiel za veľké peniaze. Dovtedy sypali letáky na City s tým, že protikapitalistické a revolučné a punkové a potom, keď okamžite skrachovali. Ja by som im tiež neveril to, čo hovoria. Alebo zadávateľ reklamy, ktorý povie, že žiaden vizuálny smog nebudeme podporovať. A potom ide do hlavného mesta vizuálneho smogu, na hlavné námestie vizuálneho smogu a objedná si tam vonkajšiu reklamu. Ďakujem pekne.